počuť. Ja vás všetkých čo najsrdečnejšie vítam v týchto krásnych priestoroch. Sme sa zišli pri 590. výročí založenia vašej krásnej obce. Chcel by som sa ešte raz poďakovať veľmi pekne pánom farárom, ktorí odslúžili túto omšu tu v tomto nádhernom, ako som už povedal, priestore. Bol by som veľmi rád, keby ste ostali aj do neskorších hodín. Je pre vás pripravený fantastický kultúrny program. Je to niečo, čo ste ešte nevideli ani nepočuli. Tak by som bol veľmi rád, aby ste ostali. Bude dobré pohostenie, varí sa guláš, bude aj nejaké prasiatko, ak nám už neušlo. Takže bol by som veľmi, veľmi rád, keby ste ostali. Myslím, že pán Božko sa nad nami zmiloval a dneska nás nevyženie z týchto priestorov. Vidíte, sme len v prírode, nie sme pripravení na mokrú variantu, takže verím, že všetko bude tak, ako má byť. Takže ešte raz vítajte, som veľmi rád, že ste prijali pozvanie v takomto počte. Ja by som teraz poprosil pani starostku Petákovú, aby sa ujala slova a povedala vám niečo k tomuto nádhernému vášmu sviatku. Milí spoluobčania, rodáci, vážení hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na dnešných oslavách, ktoré sa konajú pri príležitosti 590. výročia prvej písomnej zmienky o obci Kozelník. Jubileum je vždy dôvodom na oslavu, chvíľou na zastavenie sa a zamyslenie, bilanciu, ale aj na premýšľanie o budúcnosti. Výročie obce je sviatkom a dôvodom uvedomiť si spolupatričnosť k miestu, kde žijeme, k miestu, ktoré sme zdedili a ktoré odkážeme budúcim generáciám. Každý máme k tomuto kraju, prostrediu, k našej dedinke nejaký konkrétny vzťah, niečo veľmi osobné, čo nás oslovuje. Niektorí sa tu narodili, ale bývajú možno stovky kilometrov ďaleko, v srdciach sú však stále Kozelničanmi. Iní sa tu narodili, prežili tu celý svoj život a Kozelník je pre nich celým svetom. A sme tu aj takí, ktorí nie sme rodákmi, ale prišli sme sem, niečo nám tu učarovalo, a Kozelničanmi sme sa s radosťou stali. Prvá písomná zmienka o obci pochádza z roku 1424, kedy patrila pánstvu Dobrá Niva a obec sa volala Porba. V písomných prameňoch zo začiatku 16. storočia sa uvádza pôvodný názov obce vo forme Železník, odvodený z výskytu železnej rudy v Chotári. V blízkosti obce sa ruda spracovávala v Hámri, známom už v 16. storočí. Hámor vlastnil začiatkom 19. storočia Gašpar Kachelman. Môžeme však predpokladať, že územie, na ktorom sa kataster obce nachádza, bolo osídlené už dávno pred prvou písomnou zmienkou. V histórii našej obce je ešte veľa bielých miest, ale verím, že sa nám podarí postupne ich vyplniť. Aj naša generácia zdedila tento krásny kus zeme nielen preto, aby tu žila, ale aj preto, aby ho chránila a zveľaďovala. Obec sa však nemôže rozvíjať len tak, sama od seba. Jej rozvoj je vecou nás všetkých. Naše problémy a starosti musíme riešiť my sami. Sme odkázaní na vlastné sily a schopnosti, na potenciál našich ľudí, na ich nadšenie a ochotu priložiť ruku k spoločnému dielu. Učí nás to história a sme povinní učiť to aj naše deti. Prispejme všetci spoločne, každý svojím dielom k tomu, aby i naši nástupcovia mohli byť hrdí na to, čo im tu zanecháme. Vážení spoluobčania, dovolte mi, aby som našej dedinke k jej jubileu zaželala do ďalšej budúcnosti všetko najlepšie. Želám jej, nech ju obchádzajú choroby, prírodné katastrofy a iné nešťastia. Želám jej, nech sa stále rozvíja a napreduje. Želám jej pozitívnou energiou nabitých a usmiatých občanov. Želám jej,
nech je tým najlepším miestom pre život, ktoré s radosťou považujeme za svoj domov. Na záver mi dovolte, aby som úprimne poďakovala obom pánom farárom za ich ústretovosť a ochotu. Chcem sa tiež poďakovať za spolupatričnosť všetkým tým, ktorí sa akýmkoľvek podielom zúčastnili na prípravách a organizácii osláv výročia. Sú to detičky, mládež i dospelí, ktorí si pripravili program. Tiež sa chcem poďakovať zamestnancom obecného úradu, poslancom obecného zastupiteľstva, hasičom, členom výboru urbárskeho a pozemkového spoločenstva v Kozelníku, aj všetkým občanom, ktorí pomáhali pri prípravách osláv a tiež tým, ktorí nám prispeli na občerstvenie. Ďakujem tiež sponzorom, firme MG Business a firme BS z Banskej Štiavnice. Na záver vám želám príjemné posedenie a príjemný celý deň. Mám tu aj kolegu zo svätého Antona, pán starosta. Vítam ho ešte dodatočne. Chcem vám len popriať pekný a príjemný deň. Vidím, že tu sme v dosť hojnom zastúpení zo svätého Antona. Nedalo mi, že by som neprišiel a váženej pani starostke aj vám, obyvateľom z Kozelníka, poprial, nech obec rozkvitá. Naozaj, ako tie zmeny sú viditeľné, keď idem okolo, vždycky sa zastavím a sa dívam, ako sa vám darí a naozaj aj touto cestou chcem využiť túto príležitosť a popriať pani starostke, poslancom a vám, tak ako tu už bolo spomenuté, že pokiaľ tie organizácie, mládež a ostatní budete sa spájať, tak vytvoríte veľa. Naozaj v tejto ťažkej dobe, keď peňazí je málo. Takže zotrvajte, teraz sa pripravia detičky na kultúrny program, bude to prestrihované nejakými vstupmi hudobnými, aby sa stihli ešte aj na ďalšie čísla pripraviť, ale stojí to za to, takže príjemnú zábavu vám želám. Takže ja ďakujem pani starostke aj pánovi starostovi zo svätého Antona. Oficiálna časť ešte není uzatvorená, príde ešte báseň od Antona Pižurného, ktorý napísal túto báseň presne na dnešný deň a zarecituje nám ho pani Petrincová. Korene, tak ako noc ustupuje dňu, tak ako tma ustupuje svetlu, tak aj zlo musí ustúpiť dobru. Všetky naše pozitívne myšlienky a činy sa zapíšu do pamäte trvalých hodnôt. Slovám treba vrátiť ich zmysel, pamäti treba vrátiť jej význam, ľuďom treba vrátiť lásku a vieru. Podajme si ruky na znak zmierenia, biely čiernemu, dobrý zlému, každý každému. Sme predsa všetci to isté. Ak chceme byť ľuďmi, nesmieme zabúdať na svojich blížnych. Želáme všetkým ľuďom dobrej vôle a ľuďom z Pocitna, aby sa im všetko splnilo, aby ich nádej našla svoje korene na tejto strane zeme a jej koruna, aby sa stala našimi vlastnými koreňmi. Ďakujem pani Petrincovej, no a týmto taká oficiálna časť dnešného dňa skončila. Teraz sa už budeme len zabávať, počúvať, spievať, tancovať nám budú tí najmenší, potom aj tí väčší a najväčší. Takže teraz v prvom čísle dnešného dňa bude pásmo riekaniek a tancov podaných našich najmenších. Vy si ich poznáte, nejdem to všetkých menovať, lebo detičiek máme veľa, ale verím, že odmeníme ich veľkým potleskom, tak detičky, nech sa páči. Dneska máte premiéru, dajte si pozor na schody, aj pozor, aby ste nám nepadli pri tých tancoch dole. Takže tí naši najmenší, ktorí zastupujú túto krásnu obec. Takže dievčatka, máte solo.
Plávkotať, múku ospievať, žať, tancovať, aj si pekne zaspievať. Húsky, húsky, poďte domov. Nejdeme. Prečo? Prevočka. Kde je? Za kríčkom. Čo tam robí? Umýva sa. Či sa utiera? Zlatým ručníčkom. Kto ho pral? Práčka. Kto ho vyšíval? Vyšívačka. Húsky, húsky, poďte domov, dám vám chlebík. Nejdeme. Dám vám žitka. Ideme. Hudbu čakám. Ideme.
tleskom povzbudiť tých našich najmenších. Takže naši najmenší ďakujeme. Ako ste videli, trošku mali trému, tí naši najmenší. Aj profíci majú trému, keď musia na takejto vysoké pódiu tancovať alebo spievať, aby nepadli. Bo viete, tí už niekedy majú niečo aj vypité, ale naše deťurence si dali pozor, boli šikovné. No skôr, než nám príde na pódium ďalšie číslo, a to budú mamičky s detičkami nám zaspievajú. Ja by som vám povedal niektoré fakty, ktoré sú možno na zasmiatie v tejto dobe, ktoré sme si vybrali z archívu. V decembri, 21. decembra v roku 1890, to bolo strašne dávno, to sa stalo tu, v tejto dedine, to všetko, čo budem hovoriť, sa stalo tu. Podvodník Richtár a pokladník z Kozelníka nevedia vydokladovať, nevedeli 463 forintov z poplatkov a daní, ktoré vybrali od občanov, a hlavný služobný z Volenského okresu im s okamžitou platnosťou pozastavil výkon funkcie. Vidíte, za 463 forintov. Dneska, keby mali pozastaviť funkcie, tak by nemal kto v štáte riadiť. Takže aj taká bola doba. Ďalší, potom tam bolo 10. februára 1907 vyčínanie vlkov v tomto chotári. Jeden chlapec z Banskej Štiavnice, roznášajúci praclíky na žletke na pleci, sa ponáhľal do Kozelníka s čerstvými praclíkami po štátnej ceste. Dva statné vlky ho začali prenasledovať, chlapec sa pustil do behu a praclíky mu začali padať. Pri nich sa zabavili vlci a chlapcovi sa podarilo behnúť do jednej pastierskej chalupy. Tak vidíte, že aj vlci boli nažratí a chlapec zostal celý. No a ešte niečo tu mám. 2. marca 1911 bolo ščítanie ľudu a bolo 301 obyvateľov a v roku 1910 bolo 304 obyvateľov, takže to tak kolísalo 3-4. No a ešte by som dal niečo. 15. júna 1926 dražobný oznam. Obec Kozelník dáva cesto verejnej ústnej dražby dňa 8. júla 1926 predpoludním o 9. hodine v dobe obecného úradu starostu poľovné právo obce do prenajmu na 6 rokov od 1. augusta 1926. Výkričná cena tedy bola 200 korún českých. Licenčné podmienky sú na zreťu na notárskom úrade, tak vidíte, za 200 korún sa už dalo polovať. Neviem polovníci, koľko dneska platia, ale myslím, že oveľa čo viac. No, tak teraz niečo bol, a tu už mám krásne detičky, ale s nimi aj mamičky, tu vidím aj na rukách. Takže už teraz počúvame len vás, detičky, a ich mamičky alebo staré mami, tak nech sa páči. Ten reproduktor, lebo strašne to húči.
hučia ich nepočuť. No už teraz to bude asi lepšie, lebo možno, že pôjdu to strašne nechal, už nebolo počuť. Možno si tam sa to rozbieha troška. Malá je bola. Už neviem, lebo to ako... Vršky doliny, hory a vysočiny. Obnovujú tú našu drahú dedinku milovanú. V nej všetci žijeme veselo, spievame našu dedinočku, hrádime To sú dioptrické. veru prekrásna. Oči na nás Očné boleli z toho. Budeš slúvať isto. v nej všetci žijeme veselo, spievame našu dedinočku, rádi máme akásimi. To sú Veru dioptrické. prekrásna, očina naša drahá. Odchádzaja z domu za prácou, do ďalekej cudziny.
ďakujeme našim detičkám, mamičkám, možno aj starým rodičom niektorým, už ktorí tu mali detičky. Ja myslím, že Slúg alebo Lúčnica majú veľkú konkurenciu tých našich najmenších, môžu sa triasť alebo môžu si prísť aj vybrať, len viete, takto už keď máme túto dedinku, tak medzi tými horami zašitú tu málo ktorý Bratislavčan sa dostane sem do tejto doliny, a keď aj dostane, tak frčí ďalej, bojí sa medveďov. Tak viete, dneska som ja prišiel medzi vás na celý deň, mám to tu dojednané za 100 eur, že mám moderovať dokolo 11. za 2 hodinky. Prosím vás pekne, a vy čo chcete tu? Tak toto není možné. Ja mám 1000, prosím vás, tak láskavo. Má vypadnúť? Mohli by ste. Ale Ježišmária. Chcel by som vám to tak slušne povedať, ale no. Vidíte, dneska z Bratislavy príde nejaký Andrej a ja teraz čo mám robiť? Tak teraz neviem, pani starostka. Čo robiť? No nie. Tak už nič mi neostáva, teda tak mám ísť teda, hej? Áno. A tých 100 eur pani starostka bude? Ježiš, tak ja už idem. Ale no dobre, dali by som jedného pacienta. Zostavu ušiel. No čo, Mirko? Nedalo sa nič normálnejšie, nemohol sa stať vzadu? Nie, asi tak. Táto stráž, no dobre, tak povedz, už keď si tu, čo máš nové, čo doma? Predstavil si sa aspoň? Co, Milko? Malý. Malý, veď si skoro vyšší ako ja, no ale dobre, nevadí. Takže, čo, doma, nové? Alebo aj nie. Hovor do toho, neboj sa. Dobre, tak nevrav do ňa, na čo? Babka je bosorka, hej? A na to si prišiel ako, veď je to fešák. Tvoja starka. Nevie sama jesť, hej? A to, čo? Prečo? Nemá zuby? Lebo keď k nám má prísť na návštevu, tak ocko povie. Zase bude musieť tu Ježibabu 7 dní krmiť. No dobre, no tak tvoj ocko je šikovný, každopádne, no ale no Mirko, no fuj, daj to sem prosím ťa, daj sem, dobre. Mal som potrebu. Potrebu, no. Som rád, že nie veľkú. Takže, chceš už teda niečo robiť, keď si tu, veď sme tu, aby sme sa zabavili, nie? Budeme si dávať hádanky. Hádanky, to som potreboval k šťastiu, no. No dobre, no vrav, daj hádanku nejakú. Alebo sa chceš nejako dohodnúť? Nie, dohodneme sa takto. Keď neovládnem ja, dám ti 5 korún. A keď neovládneš ty dáš mi 100, dobre? Čoho? Korún. My máme eura, chlapec môj. No dobre, takže sme dohodnutí, ale ja som starší. Vypol sa mi mikrofón a nevypol sa mi, dobre? Som starší, takže začnem, hej? Leze, pože leze. Nájde dieru. Do nej vlezie. Čo je to? Teraz buď múdry. Ožal, ty tankista. Tankista to zrovna nie je to kľúč. Takže mi môžeš dať 5 korún. Tu máš. Teraz idem ja. Hneď som lovatejší. Teraz idem ja, počuješ ma. Tu som samé ucho. No? Ráno je to zelené a lozí to postní. A večer červené a lozí to zemi. Čo je to? Ťažká hádanka. Ale vieš čo, neviem. Tak tu máš 100 korún. Nech sa páči. No a čo to je? Neviem, tu máš 5. Ďakujem. Hneď som bohatší. No, tak ja neviem, tak už by si aj mohol odísť, nie? Už si tu dlho. Nie, ešte jednu, prosím. Ale ja už nemám peniaze, chlapec môj. Nevadí, tak len tak. Tak len tak, dobre, hej, no, tak dobre. Tak si idem ja. Je to modré, ale je táto. Čo je to? Modré, lieta to. Nejaké lietadlo? Modré? Nie? Nie. A? Uabec s kľúčovými zjami. No, toto ťa učia doma, hej? Nie, v škole. V škole? No, to v Belej však. Som si mohol myslieť. Ale tak dobre, nevadí. No a čo teda? Máš ešte niečo, čo by si nám povedal? Poviem ti, kde som bol cez prázdniny, dobre? No. Bol som v tábore. V záchytnom? Nie, skautskom. Skautskom, aha. Ja som si vygooglil, čo je to scout. Aha, vygooglil si to, ne? Nie, na Google. Dobre, no a čo to je? Scout. To je dieťa, oblečené ako debil, pod veľním debila,
detskom oblečení. Aha, a toto si povedal aj akože vedúcemu skautského tábora. No, povedal, že teď som zvládol na 100%. Hej, a dostal si bobríka odvahy, alebo mlčanlivosti, no to asi nie. On dostal ocenenie. A máš nejakú príhodu ešte z tých prázdnin predsa? No, keď som išiel, z Anči som prišiel. Z Anči? No, som išiel Ančou. A vieš, kto tam sedel? Anča z Ranča tam pán, no. No, a keď som išiel... Poznám, no. Tuto do obchodu, ku mojej mamke E. Tvoja mamka je v obchode? No, ona tam robí, vieš, totiž. No čo? A prišiel som tam. Čo tam robí? Predáva, čo by tam bol, robila. a nič tam nerobil, ale dobre. Hej, ty si slepý. No. A spýtal som sa, či sa dá platiť kartou. No, platiť kartou, čo si zase besnil? Ale dá sa? Dá. Tak som si nakúpil, keď som prišiel k pokladni. Zmrzlinku? No, neuveríš, zmrzlinku a džúsi. Fakt, hej? Fakt cípo, za polovičnú cenu, no. Pochybujem. No? No a prišiel som k pokladni, nie, ona mi to že pip. No, a povedal si, že chceš platiť kartou. No. A dal som jej kráľa a ESO. A? Tak za to si asi veľa nekúpila vzhľadom na fakt. Ale ako by nie, ešte ma aj vydala, nie? Ja. Vydala ti, Červenú 7 vydala. A to ste hrali karty, alebo ste si nakupovali, alebo čo ste robili? Ona mala žolíka, totiž vieš, no tak... Máš šťastie, že to je tvoja mama. Čo spravíš? A vieš čo? Ja už musím utekať, mne už ide Anča. Tak čau. No. Dobre, čau. Nemusím ďakovať. No. Ďakujem zaňho. Ďakujem. A ešte som vám zabudol pripomenúť jednu vec. Bol som totižto tu a videl som jednu známú osobu. Dokonca dve. Jeden sa volá Pavol a druhý Magda. A nemyslíte si, že to je táto pani Magda? Je to Magda Paveleková a Paľo Hamel. Sú to pekní, sympatickí ľudia vyššieho veku. Magda, nebehaj po pódium. No a chcel som sa akože spraviť, chcel si mi spraviť interview, ale ako si sa nebolo im do reči. Sú veľmi hrdí, čo na to povedať. No ale snáď sa im podarí to, čo chcú spraviť. A nespadnú z pódia, pretože je široké. No nevadí. Teda idem zavolať ja toho Paľa a naspäť privítam môjho kolegu. Ach, tá pamätná mena. Marinko, nie rok. Asi už mi zobere môj flek, som dneska posledný krát u vás. Už keď budem oslovať ďalších 590 rokov, určite tu nebudem ja, ale bude mladý chlapec, ktorý to bude moderovať. A ako hovoril, asi za chvíľočku príde medzi vás Paľo, ako povedal. Takže už sa pripravuje, vlasy mu narástli behom 2 sekúnd, aj okuliare. Všetko je teda pripravené, takže Paľo, môžeš vybehnúť na scénu a pódium je tvoje. A za tebou ide aj tvoja kolegyňa Paveleko. Dajte pozor, aby ste to pódium nerozbili. Otcov oblek biele manžety, freskové som dostal od tety. Učiteľka tanca je môj sen, pred ňou pod nohami tátam ven. Má jaký krok a má štíhly driet, smutné oči tvarný smiaže. Pája ma vôňou Chanel 5, len pre nás iba musí znieť. Učiteľka tanca ma naučí, ako dá mi držať v náručí. A postačí len málo slov. Môžeme ich pozbudiť aj potleskom. Pozrite, ten lepák je fantastický. Tiché znie, pán kotlej lásky vyznanie. A
zahrádke iba nám. Zrazu cítim, že som červená. Učiteľka tanca ma naučí, ako dámy však náručí. Nám postačí len málo slov, keď sa v rytme tanga vznášam s ňou. Učiteľka tanca je môj sen, s ňou sa celkom ináč krúti zem. Má ľahký krúk a nočný, smutné oči patrí v bielne. Bravo! Takže to bolo niečo fantastické, tam ešte mal byť ten jeden cvik, že Palo mal zodvihnúť Magdu na ruky, len asi by ho bola zlomila. Vynikajúce, veľmi krásne, perfektne. Ja si myslím, že keby to videla Paveleková, tak sa, ako sa u nás hovorí, aj poští z toho. Nie, takže videli ste aj pozadie, Paveleková je šuvix proti našej herečke, ktorá tu zatancovala. Takže to bolo fantastické. Veľmi dobré je na tomto, vážení priatelia, milé dámy, že ľudia, ktorí ste tu, sa viete zabaviť, spravíte si svoj program, viete si spraviť i srandu a to je to krásne na ľuďoch, ktorí sú spolu v komunite. Skôr než sa pripraví ďalšie číslo a to bude niečo fantastické, prosím vás, neodchádzajte. To ste ešte nevideli, nepočuli. Prídu umelci priamo zo Sovietskeho zväzu, teraz už z Ruska. Bude to niečo, čo možno vás uchváti a ani ich asi nepustíte naspäť do Ruska, viete, aké sú tam časy. Takže chlapi sa pripravia, docestovali včera na Sliač, prišli už večer sem.